Za týmto všetkým, na pozadí tohoto všetkého, stojí jedna milá, krásna, charizmatická dáma, Ľubka Tomčíková, ktorú by som teraz pozval k sebe. A pozvem Ľubku k sebe, aby po krátkom príhovore sme spolu príbytkom tento ples otvorili. Ja ti odozdávam mikrofón. Vážení páni, je mi cťou privítať vás na ďalšom ročníku nášho školského plesu. O to viac, o to srdečnejšie, že sme sa tak pomaly tými 9 ročníkmi pretancovali a tými ostatnými všetnými dňami prepracovali k takému prvému jubileu 10. ročníku. Za 10 rokov sa v živote každého z nás veľa zmenilo. Od jednoduchej pašiakovej zábavy sme sa pretancovali k tomuto krásnemu plesu. Ale za tých 10 rokov sa z našich mladých ľudí stali dospelí ľudia, z našich žiakov sa stali rodičia našich žiakov, no a my sme vraj trochu zmúdreli, či ako sa tomu hovorí. Ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že sa nezmenil cieľ toho, čo sme chceli takýmto spoločenským stretnutím dosiahnuť. Nevedela som túto definíciu, ktorú Igor použil, ale tak intuitívne si myslím, že áno, má to byť stretnutie ľudí, ktorí si majú čo povedať, ktorí si chcú niečo povedať, ktorí sa chcú zabaviť. A my sme vám takéto prostredie po všetkých tých 10 rokoch chceli vytvoriť. Že sa nám to ráda tak trochu podarilo, je znak toho, že tu sedíte, že k nám prichádzate, opätovne k nám prichádzate a my sa na vás veľmi tešíme. Tešíme sa na to, že tú našu edukačnú konverzáciu, veľmi prísnu, na chvíľu vymeníme za ľahkú konverzáciu, za tanečný rytmus a budeme tu s vami až do rána. Takže tento cieľ si myslím, splníme aj dnes. A ako sa patrí? Ja by som sa v prvom rade chcela poďakovať svojmu organizačnému tímu za to, že v tomto podujatí ma nenechajú samo a kráčajú so mnou a bolo to tak po celých 10 rokov. Chcem sa poďakovať všetkým priaznivcom našej školy, všetkým tým, ktorí nás podporujú. Za bohatú tombu našim sponzorom alebo za finančné príspevky, za program. Chcem sa poďakovať vopred našim žiakom, ktorých za chvíľočku uvidíte a na ktorých som ja veľmi pyšná. A vám všetkým chcem teraz popriať naozaj peknú, dobrú zábavu. Nemyslím si, že je podstatné, že je 10. ročník, ale tak, ako sa budete chcieť zabaviť, kde sa tak bavíte. Dobre. Teraz jeden taký netradičný príbytok. Vždy sme tu mali nejakého vzácneho hostia a ja tu teraz mám hosti svojich, na mojich kolegov, organizačný tým, s ktorými si chcem pripiť na tento 10. ročník. Prosím, príďte. A môžeme do ruky zobrať svoje poháre. A ja poviem taký krátky prípitok. Prajem nám všetkým. Keď už niektorí stoja, tak postavme sa všetci. Prajem vám všetkým, aby sme sa tento večer tak dobre bavili, aby sme ešte budúci rok na to v dobrom spomínali. Na dobrú zábavu a na zdravie.
všetkým ďakujem celému organizačnému výboru.